Dneska budem točiť taký mini vlog. Dneska mám na pláne ísť do fitka, Bible study a proste chillovať a možno ísť na kávičku. Chcem vás pozvať do tohto dnešného dňa, aby ste so mnou zdravili deň, aby ste vedeli, že aké mám plány na tento dnešný víkend. Vyzerá to veľmi dobré, akože trošku mi to zhorelo, ale to nevadí. Takže raňajky som dopapala, boli veľmi dobré, som akože dosť nasýtená z nich. A teraz má obľúbená časť tohto dňa. Bible study. Ja väčšinou ráno si čítavam možno, že žalmy alebo príslovia, kvôli tomu, lebo sú kratšie. To není preto, že proste som krátku kapitolu, lebo je ráno. To je preto, lebo aby som si viac toho zapamätala, keď je ráno, som ešte taká, že unavená, tak preto čítam proste takú tú menšiu pasáž z Biblie. Uvidíme, čo budem čítať. Po čítaní vám dám verš, ktorý sa mi v tej kapitole ľúbil. Bible study je úspešne hotové a strašne sa mi páči v Žalm 45. Tento verš 18. Tvoje meno budem pripomínať všetkým pokoleniam, preto ťa národy budú oslavovať na večné veky. Amen. Ja som si to aj napísala do verš dňa, do môjho oného. Som akože dosť do toho píšem. Myslím, že mi to páči, že Bible si tam dávam aj všetko, aj to veľmi super. Vyzerám to jak búchta zatiaľ, ale to nevadí. Skoro som to nestihla. Ale to nevadí. Som tu a stíham, takže jubi. No ja to bolo mega, som si zazvyšila, som išla dneska nohy a zadok s mojou kamarátkou a bolo to, že extrémne super. Takú krásnu pripomienku som dostala, aj keď som bola na káve. Nechaj Boha naplniť tvoju šálku. A to je strašne pekné, tvoju prázdnu šálku. A potom ešte Sebko mi napísal takú krásnu správu, takú peknú pripomienku a som z toho úplne že happy. Čiže zatiaľ start of the day je veľmi super a poďme si dať obed a uvidíme, čo ďalej. No, takže vlastne už ja keby nemám nič také naplánované, ako povedala som, že uvidíme, čo ďalej, ale nič moc už také není, len tu v izbe a editujem video, to moje, čo teraz vlastne točím. Ja dúfam, že sa vám to bude páčiť. A ja sa modlím, aby každý z vás bol proste šťastný a aby bol plný lásky. A dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte mi like, aj do komentu napíšte a dajte mi follow na môj Instagram a TikTok, bude v popisku. Majte sa krásne a Ježiš vás miluje.